V dnešnej listárni budeme odpovedať na otázku, ako sa teraz na jar treba najlepšie postarať o jahody, aby nám bohato zarodili. Tak tu vidíme záhon jahôd, ktoré boli vysadené v auguste. Pekne nám prezimovali, správne a vhodné je ich okopať na jar, prihnojiť a zamulčovať. Ideálnym prihnojením je použiť napríklad na dusík veľmi bohaté hnojivo a to je zákvas alebo výluch zo slepačího trusu. Zriedíme ho s pripravenou vodou. Tu je ten zákvas, ktorý v podstate je plný, bohatý. Vonia zaujímavo. Je bohatý na fosfor, dusík, rôzne stopové prvky. Takže máme pripravenú dažďovú vodu a už v správnom pomere 1:8, lebo samotný by bol príliš silný pre rastlinu a mohol by nám rastliny spáliť. A takto správne namiešaným hnojivom môžeme zalievať okolie jahôd a tým vlastne dodáme potrebné živiny. Ak nemáme takýto zákvas, tak do ľahkých pôd alebo do pôd, ktoré nemajú dostatok vzduchu alebo ktoré chceme významne obohatiť o humus, pridávame záhradný kompost, ktorý sme si sami vlastne vyrobili na záhrade zo zbytkov akoby rastlín, ktoré máme na záhradách. Takže to prisypávame na povrch okolo rastlín. Kompost je vhodný hlavne tam, kde máme pôdu príliš ľahkú, pieštitú. Kompost nám spôsobí, že je viac vododržná tá pôda. Tu máme pripravené granulovaný ovčí hnoj, ktorý tiež môžeme v množstve približne 3 kg na 1 m štvorcový toho záhonu rovnomerne rozsypať. Granulovaný ovčí trud je hnojivom, ktoré sa postupne uvoľňuje po dlhú dobu, neškodí pôde, vyživuje ju a vyživuje aj rastlinu. Aby sme udržali v pôde vlhkosť, zamedzili prerastaniu burín, tak je dôležité pôdu nastlať. Ideálnym riešením je slama. Na slame nám jahody aj najmenej hníjú, udržujeme primeranú vlhkosť, zároveň doplňame uhlík do pôdy, ktorý sa nám mení ďalej na humus. Môžem nastielať už teraz na jar? Áno, na jar, keď už sa nám pôda oteplí, korene jahôd sa nám rozrastú, začínajú sa nám poplazy tvoriť, tak už predtým nasteleme pôdu dostatočne slamou. Nešetri, daj tam poriadne tej slamy, máme jej dosť. A tá nám zabezpečí aj to, že sa nám tá výživa uvoľňuje postupne, pôda nám nepresychá. Takže slamou nešetríme a záhony nastelieme.